Lidičky, máme tu tento nový Atík RS Finale MTL RTA a ja vám o ňom skúsim veľmi stručne povedať niečo dôležité. Balenie je, ako už tradične pri RS-och, veľmi bohaté, nebudem všetko menovať, ale sú tu napríklad aj dva drip typy na výber. Ja som si vybral, tento mi vyhovuje viac, lebo z druhého som trošku pil. Náhradné sklíčko. A čo je dôležité, všetko, čo potrebujete k osadeniu, nájdete v balení. Odporúčam ten Atík, skôr ako s ním začneme pracovať, nasadiť si ho na mód, ale veľmi ho nedoťahovať, lebo sa tam vie zakusnúť a nebudeš ho vedieť dať dolu, tak ako ja včera som si dorezal prsty. Každopádne, keď ho chytíme za najspodnejšiu časť, tak ho odtačame. Keď ho chytíme za najvrchnejšiu časť, tak sa dostaneme k plneniu, takto rýchlo a jednoducho. A keď sa chceme dostať k buildu, tak ho musíme chytiť za sklo a odtačať strednú časť. Good. Toto je základňa. Ako vidíte, je to stĺpikové, čiže veľmi intuitívne dá špirálku do stĺpikov. A tu je takáto fičúrka, ktorá sa dá hýbať aj s prstom, aj počas používania. Táto fičúrka, to je nastavenie spodného ofuku. Dávam tu vátu, mám tu takúto rozčechranú vátu, strihnem ju asi tak tu a asi tak tu. Trošku hore-dole on mi odpustí. Teraz si vatu namočím. No a vatu intuitívne takto tu navložím do kanálíkov. Mohlo by byť aj menej, ale verím, že mi odpustí. Zatvorím to a som pripravený vejpovať. Ako som už ukázal, naplníme ho takto rýchlo. Objem je tu až 4,5 ml. A na spodku nájdeme typický podpis Phila a Dimitriho, ktorí tento Atík dizajnovali. A nie sú to homoši, proste je to ich štýl humoru. Ja som si kedysi myslel, že Phil a Dimitri, že sú homosexuáli, pretože to ich srdiečko s tým šipom a tie ich videá na Instagrame, jak sa pusinkujú a to všetko, ja som si myslel, že to sú homoši. Ale potom mi Roman Chlebec vysvetlil, že to je ich štýl humoru a tzv. Bromance, keď starší páni chcú tráviť viac čas s priateľmi ako s svojimi ženami. Takže tak. No a pár slov o tom RS. Keby si chcel MTL Atík, tak ti ho odporúčim, lebo je veľmi užívateľsky prívetivý a má veľmi hladúčky poťah, dôstojný poťah. A chuť, vieš, akú chuti ja sa nerad vyjadrujem, som k tomu napísal aj článok. A keďže som presedlal z Millennium RTA, z high-endu, tak sa mi tá chuť zdá nie až taká úplne výrazná, ale je dosť spokojná. A za tých 40 eur je to, myslím, že veľmi dobrý produkt, kde nájdeš balení všetko, čo potrebuješ k osadeniu. A za tie peniaze neprohloupíte. Čo som dojebal, prečo to pohádzujem? Looks like top.